teraz vám chcem vysvetliť, ako sa proti tým úderom brániť. Je to jeden zo spôsobov, ako sa brániť. Takže, keď ona udiera, predná ruka, ja ustúpim. Predná ruka zase udre a zo zadu. Klinč do nej, dotkne sa, spravím vzdialenosť. Musíte si spraviť väčší priestor. Nemôžete byť, tak povediac, ako sardinky v tej konzerve. Prosím, spravte si priestor. Dobre? Teraz Paula teraz robí z prednej ruky krok, pomaly udre. My ustúpime. Zastavím. Druhý krok, Paula udiera, ja ustúpim. Nezabudnite, obrancovia, teraz pri treťom kroku pôjdeme veľmi, veľmi pomaly. Vaša strana bude robiť krok dopredu, naša strana spraví toto, všimnite si, ruky na čelo, nerobte, iba pozerajte, znižite sa, ľava a pravá, teda predná záď, to budeme robiť. Pôjdeme teraz veľmi, veľmi pomaly. Tretí krok pomaly, obidve dlane položíme na čelo, strana vaša udíra pomaly, znížime sa, ľavá noha predná ide dopredu, zadná sa presunie. Obidvoma predlakťami sa dotkne toho človeka. Hej, nejdem takto nízko, som vyššie. Tu. Obidvoma rukami sa dotkneme. Ako náhle sme sa dotkli, obidve ruky otvoríme, chytíme človeka okolo pása, zadnú nohu prisunieme. Stop. Celé cvičenie.